Nože tak dneska vyrážame za klientkou, ktorá si nás objednala, aby sme pre ňu zrealizovali revízne správy. Pozreli sa na inteligentný dom, lebo teda tvrdí, že to není moc dobre urobené. Zaujímavosťou však je, že má k tomu revízne správy už platné a chce od nás ešte jedným nezavyslať. Nechali sme si poslať fotky a teda musím konštatovať, že fotky nás skutočne zaujali. Takže pomaličky sa balíme a vyrážame sa proste pozrieť na to, že čo to tam je. My samozrejme nebudeme hodnotiť kvalitu, nás nezaujímajú nejaké vzťahy s realizátorom, nás zaujímajú iba fakty, to, či to je urobené v rámci nejakých všeobecne zaužívaných postupov a noriem a vyjadrovať sa budeme najmä k bezpečnosti elektrických zariadení. Takže uvidíme, čo nás tam dneska čaká. Po príchode sme si naštudovali predloženú projektovú dokumentáciu, z ktorej sa dozvedáme, že nehnuteľnosť má regulárne platnú OPAOS, čiže revíziu elektroinštalácie, ako aj kladnú revíziu bleskozvodu. Predložená projektová dokumentácia však vôbec nie je v súlade s aktuálnym vyhotovením, pretože v projekte bleskozvodu má byť 6 vodov, my sme napočítali iba 5. V projekte elektroinštalácie zase má byť urobená klasická inštalácia, my tu máme smart inteligentnú elektroinštaláciu. Konštatujeme, že predložené projekty vôbec nie sú v súlade s aktuálnym vyhotovením. No okrem iného tu máme fotovoltiku, ktorá nemá ani projekt a nemá ani revíziu. Pár pikošek sem vám strihnem a poďme sa na to pozrieť spoločne. Poďme si pozrieť aj kúpelnu, kde máme nastavené Luxom tlačítko, ktoré nám v princípe pekne funguje. Ale nevýhoda je, že toto je senzor prítomnosti, čiže my skôr očakávame, že by sa to malo zapnúť automaticky. A sranda je, že nie je naprogramované. Toto, ale tu je ventilátor. Len to nefunguje automaticky. Škoda. Lebo zrovna táto kúpeľňa by mohla byť urobená tak, že keď do nej vstúpite, tak sa automaticky rozsvietí a to nefunguje. Takže usudzujem, že to není moc dobre naprogramované. Ak si pozorne pozrieme projekt bleskozvodu, tak zistíme, že na tejto terase má byť na jej atike potiahnutý vodič ALMG SI. Nuž, teraz sa pozrieme, že či tu je. Tak, nikde. A samozrejme, tuto mala byť smerom akože svorka skúšobná k tomu bleskozvodu dole a to tiež nie je. Hlavne, že to má kladnú revíznu správu. Demontovali sme kryty z hlavného elektrického rozvádzača, ktorý je taký mozog inteligentného domu a takto nám vyzerá vyhotovenie smart inštalácie. Kvalita niektorých použitých komponentov je tu žiaľ prinajmenšom veľmi diskutabilná, najmä tie použité prúdové chraniče s ističom. Osobne si myslím, že aktuálne vyhotovenie nespĺňa také tie všeobecné štandardy smart rozvádzačov. Strihnem vám sem pár fotiek, jak by to podľa mňa malo vyzerať. A chybí tu jak maku. Takže poďme si ich jednotlivo pozrieť. A že keď začnem od hlavného prievodu do domu, tak hneď vidíme, že je tu krivo lišta. V tejto svorke sú dva vodiče. Samozrejme aj v tejto je viacej vodičov, jak by malo byť. Aj tuto je viacej vodičov pod jednou svorkou, jak by malo byť. Toto je prepínať siete na fotovoltiku, čo samozrejme nefunguje. Tuto máme istič B25 na 2,5 vodič. Nebudem ani hovoriť o tom, že ten rozvádzač nemá výrobný štítok, vyhlásenie o zhode, kusovú skúšku. Keď sa pozriem vyššie, tak toto samé akože hovorí o tom, že proste neviem. No a
ideme zase vyššie, tak vidíme, že tieto komponenty sú prúdové chrániče, ktoré sú napäťovo závislé, hej, čiže je tiež mimo normy. Martin, ukáž so termokamerou, či sa hreje tá lišta. Hej. Vidíme, že horná lišta sa hreje. Skús prosím ťa s momentom to pozrieť, že či je to správne utiahnuté na správny moment. Skúsim to s momentovým šrobovákom, napríklad toto. No jasné, že to je voľné. A uťahuj. Tak až teraz to bolo. No, takže takto to vidíme. O tejto svorkovnici hore, to je asi teda ledková, nie je označená. Tu sú nejaké nezapojené ochranné vodiče. Tuto je ďalší nezapojený ochranný vodič. Potom tu máme rôznu kabeláž, ako napríklad tu, to je studňa. A napríklad keď sa pozrieme na toto, to je nejaký rozvádzač hore a to sme už akože pozerali, že to je normálne akože živá vec proste. Tam je nebezpečné napätie, takže no a pritom má to má chladnú revíznu správu, no tak my si samozrejme dovolíme namietať ten posudok, alebo teda tú revíznu správu. Proste za nás určite proste k tomuto nevieme dať kladnú správu, nakoľko to je životu nebezpečné. Nerozumiem, prečo ten realizátor do každého plechu niečo vyrezal. Nakoľko ten rozvádzač je v princípe dosť veľký. Určite by sa to zmestilo. To horšie sklada, taká Brežnevá pomsta toto pre nás. Jedno z revíznych meraní prúdového chrániča hneď ukázalo chybu, že to proste nemôže mať toto kladnú správu. Neviem, či tu niekto bol, niekedy aj niečo meral, ale toto je 4. prúdový chránič, ktorý sme vyskúšali. Toto je druhé meranie a je to chybné. Bohužiaľ, treba dať nový komponent. Evidentne chyba. Skontrolovali sme aj ochranné pospájanie, kde sme zistili, že dimenzia vodiča je priemeru 4, čo nie je moc dobré, lebo je tak inak rozpor s normou STN 33 2004 41, ako aj s predloženou dokumentáciou, nakoľko tam mal byť vodič priemeru 6. Hneď tuto vedľa sa môžeme pozrieť na inštalovaný fotovoltický systém, ktorý nám vyzerá nejak takto, kde nám nebola predložená žiadna projektová dokumentácia. Ťažko my budeme vedieť posúdiť bezpečnosť, keď nemáme projekt. Neviem výpočet DC-skratových prúdov, nepoznám UOC max, nepoznám minimálne požiadavky pre prepäťovku. Mne osobne sa ukazuje hneď ako prvá indícia, že to nebude s kostolným poriadkom, že túto rozvádzač nemá žiadne označenie, výrobný štítok. Nevidím nikde visieť prevádzkový poriadok, žiadne bezpečnostné nálepky, takže necháme to kolegovi pekne rozobrať, no a ja sa idem zatiaľ pozrieť na strechu. Vylezol som na strechu, kde ma privítal ďalší DC rozvádzač, ktorý je, neviem z akých dôvodov vypnutý. Tuto nižšie vidíme spoj ochranného pospájania, ktorý určite asi dlho nevydrží poveternostným plynom. Smotanému interiérovému FTP káblu na streche moc nerozumiem, každopádne vedenie kabeláže hodnotím ako veľmi rizikové. Panely a ich kotvenie, konštrukciu vyzerá byť OK, každopádne nebol predložený nejaký statický posudok, či to odfúkne, neodfúkne, neviem aktuálne posúdiť. Vedenie bleskozvodu, aj keď teda má kladnú revíznu správu, tak zachytávacie tyče mi osobne prídu veľmi nízke. Ja musím urobiť nejaký kontrolný výpočet, či to vôbec vyhovuje. Tuto je ďalší DC rozvádzač, ktorý je zapnutý. Každopádne to vedenie kabeláže není moc OK. Dôvod, prečo tento je zapnutý, neviem. Druhý je zhasnutý, neviem. Stabilita tiež není moc OK, takže poďme naspäť sa pozrieť, ako to vyzerá v garáži. Martin to rozobral. Ja som niečo pomeral. A čo sa týka chýb, keď sa pozrieme iba ako vizuálne na to, tak ako úplne anomálne zapojenie je mostíky modré v lište a čo sa týka tých závažných chýb, čo by som akože vytkol, je, že napríklad nie je zapojená prepäťová ochrana, nesedí dimenzia,
Takže súbehy. Takže ako v žiadnom prípade, idem dole z rebríka. Proste táto inštalácia není schopná bezpečnej prevádzky. No a po pár dňoch písania musíme povedať, že na tú realizáciu, či už fotovoltické elektrárne alebo samotné smart elektroinštalácie, či už blesku z vodu, nie je možné vydať kladné revízne správy. Ako aj v zmysle tejto video dokumentácii konštatujeme, že to, čo bolo zrealizované, nebolo naprojektované a skutočne tam bolo objektívne veľa chýb. Na bleskozvode chýbal jeden zvod, bol tam vadný prúdový chránič a tak bohužiaľ to sa nedá proste nad tým uzavrieť oči a tváriť sa, že je to v poriadku. V konečnom dôsledku zákazník to chce mať ale dobre urobené, takže veríme, že zoznam nedostatkov v našej revíznej správe mu pomôže či už pri odstránení závad alebo v prípadnej reklamáciu zhotoviteľa, pretože revízny technik ho nevydáva papiere, on vydáva revízne správy, aj v našom prípade sme sa snažili, takže revízna správa je tak napísaná, aby v prípade potreby sa dala použiť aj na právne účely.